Vážení občania mesta Rožďava, na začiatku nového roka sa vám prihováram ako primátor mesta. Robím tak v čase, keď už vieme zhodnotiť, aký tento rok bol v mnohých oblastiach. Zo svojej pozície som videl množstvo pozitívnych vecí, ktoré sa v meste udiali, no videl som aj tie, ktoré bude treba v budúcnosti vylepšiť, aby sme dosiahli stanovený cieľ. Veľakrát bolo potrebné množstvo presviečania, argumentov, trpezlivého vysvetľovania či neústupčivosti zo zľavenia svojich požiadaviek, aby sa časom ukázala správnosť nášho konania. Počas dlhých mesiacov, ktoré som dennodenne trávil načúvaním vám, občanom mesta, som zisťoval, čo Rožňava potrebuje viac či menej. Nestačí však len moja dobrá vôľa, ochota, snaha či nadšenie. Dosiahnutie pozitívnych zmien si vyžaduje hlavne spoločnú prácu, spoločné odhodlanie, spoločnú ochotu a snahu priložiť ruku k dobrému dielu. Myslím si, že sa za tak krátke obdobie môjho, nazvime ho primátorovania, toho podarilo dosť. Nemôžem sa však uspokojiť s nepatrnou časťou vyriešených problémov, ktoré sú pre mnohých z vás každodennou prioritou. Tento každodenný boj s rôznymi prekážkami, či už finančnými, legislatívnymi, materiálnymi, technickými, ktoré často spomaľujú riešenie mnohých situácií, si vyžaduje aj z vašej strany trpezlivosť a pochopenie. Veľa úloh, ktoré sme si stanovili, sa podarilo dotiahnuť do úspešného konca. Žiaľ, ostali však i také, ktoré sme si preniesli do nadchádzajúceho roka. Čaká nás rok 2014, ktorý môže byť podľa mnohých odborníkov rokom zlepšovania, stabilizácie či dokonca nepatrného rastu. Z hľadiska ekonomického vývoja by sa našej krajine, a teda aj mestám a obciam, ktoré sú jej základným pilierom, malo začať dariť. Je to vlastne dôkaz toho, že rozhodnutia, ktoré sme v uplynulom roku urobili, aj na úrovni samosprávy, boli pozitívne. Na začiatku nového roka sa vám prihováram aj ako občan nášho mesta, rodený Rožňavčan, ktorý je na svoje mesto hrdý. Verím, že na prácu, ktorú sme si my, občania, pre naše mesto robili počas celého minulého roka, nezanevriem a aj v roku 2014 si nájdeme čas na starostlivosť o detské ihriská, zveľaďovanie spoločného majetku či pomoc jeden druhému. Veď v roku 2013 sa len na webovej stránke mesta objavilo množstvo tých občanov, ktorí rôznymi spôsobmi pomohli nášmu mestu a patrí im poďakovanie. Sú medzi nami aj takí, ktorí anonymne pomáhajú svojmu okoliu a v kútiku svojej duše sa tešia z výsledkov svojej práce. Opakom týchto starostlivých občanov sú žiaľ aj tí menej prispôsobiví, ktorým je ľahostajné, ako, kde a s kým žijú. Zamestnanci samosprávy a jej mestských organizácií sa snažia pomôcť vám všetkým v oblastiach, ktorých sa kolobek života týka. Spomeniem oblasť sociálnych služieb, podnikania, školstva, výstavby, technických služieb, financií a podobne. Chcem spomenúť aj prácu cirkvi, ktoré prostredníctvom dobrovoľníkov takisto priložili ruku k dielu pri rozvoji mesta, či tých, ktorí v našom meste síce prebývajú, no nie sú jeho občanmi, príslušníkov rožňavských vojenských posádok z iných krajov Slovenska. Ako občanov nás v nadchádzajúcom roku čaká niekoľko rozhodnutí, prostredníctvom ktorých sa budeme môcť spolupodieľať na chode vecí verejných. Rok 2014 je rokom volebným. Čakajú nás voľby prezidenta republiky, voľby do samospráv i do Európskeho parlamentu. Rok 2014 bude novým vstupom do ďalšej etapy života našej krajiny. Dovoľte mi teda vysloviť nádej, že si vyberieme cestu, s ktorou budeme spokojní. Na záver mi dovoľte, vážení občania, prihovoriť sa vám ako človek človeku. Máme za sebou rok 2013. Pre mnohých z nás to bol dobrý rok, teda rok plný úspechov, naplnených snov, splnených víziev a cieľov, ktorý sme si zaumienili, priviesť do konca podľa našich predstav. Sú ale medzi nami aj ľudia, pre ktorých sa symbolika čísla 13 naplnila do menšej či väčšej miery. A samozrejme, našli by sme aj takých, pre ktorých uplynulý rok znamená hrubú čiaru za tým, čo bolo. Či už tak alebo onak, prežili sme 365 dní,
ktoré nám z pamäte už nikto nevymaže. Skúsenosti, ktoré sme v tomto roku získali, môžeme, ak budeme chcieť, využiť na to, aby sme boli v novom roku lepší ako doteraz. Vážení občania, do nadchádzajúceho roku 2014 vám želám 365 slnečných a úspešných dní. Prajem nám všetkým šťastnú ruku pri rozhodovaní vo voľbách, chladnú hlavu pri riešení všetkých situácií, ktoré nám rok 2014 prinesie, a jasné zmysly pri vnímaní svojho okolia. Vykročme teda do nového roka 2014 šťastnou nohou, aby sme do roka a do dňa mohli povedať, že rok 2014 bol presne taký, aký sme si ho vysnívali. Šťastný nový rok 2014. Tista drožňuje polgárok. A zúji velejín sú lopionekez min vároš polgár meštere. Testem est akor, amikor már értékelni tudjuk, milyen volt a 2013-as év sokféle téren. A saját pozíciómból látom sok pozitív dolgot, amelyek a városban történtek, de látam azokat is, amelyeket a jövőben javítani kell, hogy elérjük a kitűzött célt. Sokszor szükséges volt rengeteg meggyőzés, érvelés, türelmes magyarázás, vagy éppen meg nem alkovás a követeléseikből, hogy megmutatkozon eljárásunk igazsága. Hosszú hónapokat nap mint nap azzal töltöttem, hogy önöket a város lakóit hallgattam, mi szükséges rozsnyón, jobban és mi kevésbé. Nem elég azonban, csak az én jó akaratom, igyekezettem. Pozitív változások eléréséhez a legfontosabb a közös munka, a közös elhatározás. Úgy gondolom, hogy az én, rövid nevezünk úgy, polgármesterkedésem alatt elég sok minden sikerült. Azonban nem elégedhetek meg a megoldott problémák kicsinyi részével, melyek sokunknak mindennapi prioritásunk. Ez a mindennapi harc a különböző akadályokkal, akár pénzügyi, törvényhozó, materiális és technikai, amelyek gyakran lassítsák sok szituáció megoldását, és az önök részéről is türelmet és megértést követel. Sok feladatot, amelyeket megszabtuk magunknak, sikerült sikeresen véghez vinni. Sajnos azonban maradtak olyanok is, amelyeket átvittük a következő évbe. A 2014-es év vár minket, amely sok szakértő szerint a javulás, stabilizáció, akár a növekedés éve is lesz. Az ekonomiai fejlődés szempontjából országunknak, tehát a városoknak és községeknek, amelyek az alappillérei az országnak, jobban kellene, hogy menjen. Ez annak a bizonyítéka, hogy a döntések, amelyeket az elmúlt évben önkormányzati szinten is hoztunk, pozitívak voltak. Az új évkezdetén szólok önökhöz úgy is, mint városunk polgára, született rozsnyói, aki büszke városára. Bízom benne, hogy a munkára, amelyet mi polgárok az egész elmúlt év alatt végeztünk, nem fogunk neheztelni, és a 2014-es évben is időt szakítunk a gyermekjátszóterekről való gondoskodásra, a közös vagyon szépítésére, vagy egymás segítségére. Hiszen a 2013-as évben csak a város weboldalán rengeteg olyan polgár jelent meg, akik különböző módon segítettek városunknak, és azért köszönet jár nekik. Vannak közöttünk olyanok is, akik névtelenül segítettek a környezetünknek, és szívük mélyén örülnek munkájuk eredményének. Ellentétei ezeknek a gondos polgároknak a sajnos kevésbé alkalmazkodók, akiknek mindegy, hogy hol és kivel élnek. Az önkormányzat és a városi szervezetek alkalmazottjai igyekeznek segíteni mindannyiunkat azon területeken, amelyeken a mindennapi élet körforgásához tartoznak. Említem a szociális szolgáltatásokat, pénzügyet és hasonlókat. Szeretném megemlíteni az egyházak munkáját is, amelyek önkéntesek révén szintén hozzátették segítő kezeiket a város fejlesztésének folyamatához, vagy azokét, akik a városunkban laknak, de annak nem lakói, a rozsnyói katonaság tagjait Szlovákia más kerületeiből. Mint polgárokra jövőre néhány döntés vár ránk, melyeken keresztül a közéleti ügyek menetében részt vállalunk, hisz a 2014-es év választási év. Vár ránk a köztársasági elnökválasztás, önkormányzati választás és választás az Európai Parlamentben. A 2014-es év egy új bejárat lesz az országunk életének egy következő szakaszába.
engedjék meg nekem kimondani azt, hogy reménykedem abban, hogy azt az utat választjuk, amellyel elégedetek leszünk. Végezetül engedjék meg, tisztelt polgárok, önökhöz szólni, mint ember az emberhez. Utánunk van a 2013-as év. Sokunk számára ez egy jó év volt, tehát egy év tele sikerekkel, betelesült álmokkal és legyőzött kihívásokkal, amelyeket az elképzeléseink szerint véghez akartunk vinni. Vannak közöttünk olyan emberek is, akik számára a 13-as szám szimbolikája kisebb-nagyobb méretekben beteljesült, és természetesen találnánk olyanokat is, akiknek az elmúlt év egy vastag vonalat jelent azután, ami volt. Így vagy úgy átéltünk 365 napot, amelyet emlékezetünkből már senki ki nem törül. A tapasztalatok, amelyeket az éven szereztünk, ha akarjuk, nyugodtan felhasználhatjuk arra, hogy az új évben jobbak legyünk, mint eddig. Tisztelt polgárok! Az elkövetkezendő 2014-es évben kívánok önöknek 365 napfényes és sikeres napot. Kívánok mindannyiunknak szerencsét a választásokban való döntésben, nyugodtságot minden szituáció megoldásánál, amelyeket a 2014-es év rejt számunkra, és tiszta érzékeket a környezetünk megfigyelésénél. Lépjünk tehát szerencsésen az új évbe, hogy egy év múlva azt mondhassuk, hogy a 2014-es év pont olyan volt, amelynek megálmodtuk. Boldog új évet kívánok! Silvestri utopenom v hustej hmle a najkračom ohňostroji storočia sa v čase konania jubilejného novoročného výstupu na Volovec aj počasie konečne umúdrilo. 35. ročníka sa zúčastnilo takmer 800 turistov. 2740 gramov až 45 cm, to sú miery prvého novorodeniatka Rožňavy. Viktória Gunárová sa narodila 1. januára o 14.30. Na prvom zasadnutí mestského zastupiteľstva v roku 2013 bol vymenovaný nový poslanec Gabriel Borzy, ktorý nahradil Dušana Pavlíka, ktorý sa svojho mandátu vzdal k poslednému dňu predošlého roku. Primátor mesta Pavol Burdiga tiež vymenoval novú riaditeľku materskej školy s vyučovacím jazykom maďarským na ulici Ernesta Rota. Na 5 rokov získala mandát Gabriela Sempeteriová. Poslanci sa v januári stretli ešte raz a zvýšili poplatky za mimoškolskú činnosť a na polovicu znížili príspevok mesta na mestskú dopravu. To funkcie náčelníka mestskej polície chválili Roberta Hanuštiaka. Vedenie mesta si v januári uctilo pamiatku vojakov, ktorí zahynuli pri leteckom nešťastí pri maďarskej obci Hejce. Medzi 42 obeťami boli aj dvaja Rožňavčania, Ondrej Kesy a Peter Komora. Na februárovom zasadnutí mestského parlamentu po dlhej diskusii schválili zrušenie základnej školy Sama Tomášika na ulici Zeleného stromu. Poslanci tiež schválili predaj budovy Centra voľného času na Šafarikovej ulici. Centrum sa tak presťahovalo do budovy za radnicou, kde sídli aj Zóna M. O budovu na Šafarikovej ulici sa však dodnes nenašiel záujemca. Zaoberali sa tiež turistickým informačným centrom a práve vo februári prvýkrát schválili vypísanie verejnej súťaže na služby poskytované turistickým informačným centrom. Súťaž sa zopakovala dvakrát a nikto sa neprihlásil. Medzi tým podala výpoveď riaditeľka centra Karin Čech a od októbra nemal nikto záujem o túto pozíciu. Kultúrne podujatie v našom meste odštartovala v tomto roku rozprávka. Ezopové bajky odštartovali aj cyklus Cesta za rozprávkami 2013. Pravidelné divadelné predstavenia pre najmenších sa tešili po celý rok veľkej obľube. Na konci roka sa konalo vyhodnotenie, kedy deti boli odmenené za celoročnú priazeň. 10. marca sme si pripomenuli prvé výročie ničivého požiaru hradu Krásna Hvorka. Oheň napáchal veľké škody, zhorela celá strecha vrátane interiéru horného hradu. Na spomienkovej akcii bolo asi 100 ľudí. Pred 100 rokmi zomrel Dionys Andráši.
Veľký mecenáš Gemera, zberateľ umenia, predseda Uhorskej heraldickej a genealogickej spoločnosti, zomrel v roku 1913. O jeho mecenášstve a zberateľstve prednášala zaplnenej reprezentačnej sieni radnica historička umenia Silvia Lorinčíková. Podujatie pokračovalo zádušnou omšou v mauzoleu v Krasnohorskom Podhradí. V maďarskom jazyku ju celebroval biskup Rožňavskej rímskokatolíckej diecézy Vladimír Filo. V Rožňave len ťažko nájdeme budovu, na ktorej sa Andráši finančne nepodielal. Whisky s dažďovou vodou. 9 vynikajúcich herečiek uchvátilo 8. marca srdcia obecenstva plnej divadelnej sály obchodno-kultúrneho centra. V hudobnej veselohre boli diváci účastní zábavných aj poučných situácií v podaní takých herečiek ako Bandor Eva, čo má Judit, Svrček, Anita, Čirák, Viktória. Marec je mesiacom školských súťaží. Najviac žiakov si svoje sily zmeralo v prednese poézie a prózy v maďarskom jazyku. Tohtoročnej okresnej súťaže sa v 4 kategóriách zúčastnilo 86 súťažiacich. 15. marca boli odložené písomné maturitné skúšky, nedošli noviny, vietor vyvracal stromy aj s koreňmi. Strom vyvrátený vetrom v areáli Banického múzea poškodil plod materskej školy na ulici Ernesta Rota. Výchrica spôsobila v Betliarskom parku obrovské škody. V 57-hektárovom anglickom parku boli poškodené 2 drevené mosty a vietor poškodil alebo vyvrátil 450 stromov. Park bol pre návštevníkov uzavretý do konca septembra. 15. marca sa napriek veľkej nepriazni počasia konali spomienkové oslavy na národno-oslobodzovacie hnutie v Uhorsku v rokoch 1848-49. Oslavy 165. výročia revolúcie sa začali v Cintoríne, pokračovali pri pamätnej tabuli Šandora Petőfiho a skončili pri soche Lajoša Kossutha. Slavnostný príhovor predniesla konzulka Maďarska. V marci sa v Rožňave predstavil Miroslav Donutil. Známy český herec vypredal divadelnú sálu obchodno-kultúrneho centra do posledného miesta. Rožňavčania sa takmer 2 hodiny bavili na jeho one-man show s podtitulom Cestou necestou. 23. marca sa mesto Rožňava zapojilo do celosvetovej akcie Hodina Zeme. V čase medzi 20.30 a 21.30 boli symbolicky zhasnuté svetlá na strážnej veži. Mesiac marec je známy aj ako mesiac knihy. V rámci týždňa slovenských knižníc bolo množstvo podujatí pripravených aj v priestoroch Gemerskej knižnice Pavla Dobšinského v Rožňave. V prítomnosti premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica odovzdali do užívania výrobnú halu prvého investora v priemyselnom parku v Rožňave. Firma Celtex Ivanky pri Dunaji spustila vo svojom závode skúšobnú prevádzku. V regióne, kde 30% miera nezamestnanosti poskytla pracovné príležitosti pre 100 ľudí. Výstavba priemyselného parku v Rožňave na ploche viac ako 8 hektárov začala v roku 2000 počas primátora Františka Kardoša. V dobe, keď bol primátorom Vladislav Laciak, došla na Vianoce prvá štátna dotácia vo výške viac ako 5 miliónov eur. Potom dostalo mesto ďalších 1,3 milióna eur na terénne úpravy. Na poslednom rokovaní mestského zastupiteľstva v tomto roku sa poslanci zaoberali aj prístupovou cestou do areálu. 10. apríla začala oprava povrchu mestských komunikácií. Nový asfaltový koberec dostali ulice pred pekárňou, na križovatke ulic Jasnej a Špitalskej a od križovatky na ulici Košu Šopera po veľkú križovatku na Štitnickej ulici. Finančný dar v apríli sa dostal do cieľa. Ženský vinársky rytierský rad Panonia so sídlom v Budapešti daroval na obnovu hradu Krásna Hôrka a jeho okolia 20 000 eur. Symbolický šek na 20 000 eur odovzdal rytierský rad počas príjemného stretnutia v Rožňave. V apríli sa do centra pozornosti dostalo aj maďarské školstvo na Slovensku. 19. celoslovenské stretnutie maďarských pedagógov na Slovensku nastavilo zrkadlo odbornej verejnosti. Program postavený na prednáškach domácich prednášateľov analyzoval, prezentoval fakty a skutočnosti. Rožňava bola hostiteľom a spoluorganizátorom tohto významného podujatia už po 19. krát. Na dvojdňovom podujatí sa rozdávali aj ocenenia. Cenu maďarského pedagóga Južného Slovenska za rok 2013 dostali spoločne emeritní vysokoškolskí pedagógovia Seberény Zoltán a Jakab Ištván. Od apríla sa konalo v dvojtýždenných intervaloch Gemerský trh. Občianske združenie Otvor dvor pozval v rámci hesla Oživme spolu miestny trh miestnych remeselníkov a pozývali občanov Rožňavy a okolia, aby prišli na trh a nakúpili miestne kvalitné výrobky. 8 muzikantov a neskutočná energia na javisku. Na hudobných nástrojoch vyčaria tóny, ktoré roztancujú každú bunku v tele. Celosvetovo uznávaný orchester Cigánsky diabli vystupoval koncom marca aj v Rožňave. ¶¶
slovenská hudobná skupina zložená zo známych osobností z televíznej obrazovky Fragile sa v rámci svojho turné predstavila aj v Rožňave. Diváci v obchodno-kultúrnom centre mohli zažiť večer plný výbornej hudby a skvelého humoru v podaní 7 členov tohto hudobného zoskupenia. Fragile spieva ako a kapela, to znamená bez hudobných nástrojov. Učiteľka základnej školy reformovanej cirkvi Anna Niekyová dostala v celoslovenskej súťaži prednesu poézie a prózy Mihája Tompu v Rimavskej Sobote cenu Tibora Kulčára. Anna Niekyová sa vo fáze prípravy a vedenia súťažiacich veľkou mierou pričinila o umelecký prednes. V predvečer 1. mája postavili pred budovou Mestského úradu Maj. Rožňovské dievčatá nezostanú bez čepca. Osadenie skoro 10 metrov vysokej brezy sprevádzal kultúrny program rožňovského folklórneho súboru Dubina. 1. mája sa v záhrade Čemadoku konal Majáles. Popoludní vyhodnotili okresnú súťaž v pečení koláčov. Najlepší si mohla porota vybrať z 32 druhov. V prekrásnom počasí prišlo na podujatie zorganizované oblastným predstavenstvom Čemadoku asi 500 ľudí. Traja ľadoví muži priniesli mestu prietrž mračien a ľadové krúpy. Na najväčšie sídlisko mesta sa v nedeľu 12. maja privalila 3-hodinová prietrž mračien a napršalo viac ako 40 mm zrážok. Sídlisko Juh, na ktorom žije 10 000 obyvateľov, bolo takmer celé zatopené návalom bahnitej vody z okolitých polí. Špinavá voda zaliala auta, odplavila kontajnery na smeti a takmer úplne vymila zo zeme teplovodné potrubia. Hasiči dostali 300 hlásení. V nedeľu mali 11 výjazdov. Na pomoc k čerpaniu vody z pivníc a automobilov prišli aj hasiči z Moldavy nad Bodvou a Dobšinej. Podujatie Noc múzeí sa nieslo v Gemeri v znamení rodiny Andrášiovcov. Bohatý program podujatia začal v Banickom múzeu Dňom Andrášiovcov. V Banickom múzeu celý deň premával banský vláčik. Návštevníci si mohli vyskúšať svoju zručnosť v kamenárstve, kovactve, drevorezbe, skúsili kaligrafické písmo či výrobu erbov. Na druhý deň v podvečer sa začala séria programov v Betliarskom múzeu. Pri nádhernom večernom osvetlení kaštieľa spolupracovala samospráva Rožňavy. Nádheru Betliarskeho kaštieľa vyzdvihol 20. mája skoro 10 000-wattový reflektor. Kým v máji prebiehali maturitné skúšky na stredných školách, na Rožňavskom vysunutom pracovisku Bratislavskej vysokej zdravotníckej školy Svätej Alžbety ukončilo štúdium 129 študentov. Po 3 rokoch si slávnostne prevzali diplomy bakalárskeho štúdia. Podľa slov vedúcej katedry školy Šári Šalkaházy Márie Kilíkovej na tejto škole prvýkrát končili študenti v odbore zdravotníckej sociálnej práce. Víťazkou československej súťaže Miss Roma sa stala rožňovčanka Dominika Bubenčíková. 19-ročná študentka očarila porotu v Hodoníne svojim milým vystupovaním a temperamentným čardášom. Česká speváčka a herečka, viacnásobná zlatá slavica a držiteľka množstva ocenení, rodačka z českých Otvovíc Lucie Bíla. V rámci svojho turné sa predstavila aj v Rožňave s orchestrom Petra Maláska. Koncert trval 90 minút a počas neho odzneli rôzne jej hity. Už 7. rok sa konali pivné slávnosti na sídlisku Juh. Ľudí okrem kvalitného piva prilákalo aj chutné jedlo a bohatý kultúrny program. Brány pivovaru boli otvorené pre širokú verejnosť a tak si všetci mohli pozrieť, ako sa pivo varí. V polovici júna boli otvorené brány kúpaliska. 32. sezóna sa zapíše medzi tie lepšie, veď počasie cez prázdniny prialo. Kúpalisko bolo otvorené do začiatku septembra. Koniec školského roka znamenal pre jednu zo škôl jej definitívny koniec. Posledný krát zazvonil zvonec základnej škole na ulici Zeleného stromu, ktorá bola po viac ako 50 rokoch zrušená. 150 žiakov bolo presunutých do ostatných rožňovských škôl. Budova bola na vyučovacie procesy využívaná takmer 200 rokov. V Palockom regióne v našom meste končil 5. ročník celoslovenskej súťaže rozprávkárov Arnolda Ipojiho. Iniciatíva Čemadoku realizovaná počas podujatia Podunajská jar vyrásla do dnešných dní do celoslovenského hnutia. Umelecký žáner živého slova oslovil v tomto roku 350 rozprávkárov. Po 10 kolách sa do rožňovského celoslovenského finále dostalo 70 súťažiacich. Súťažiaci z Rožňavy a okolia skončili so zlatými a striebornými pásmami. Orvúd navazatés, hogy minden vagyonát átékozott.
Na tohtoročných dňoch mesta Komárna bol Rožňovský študentský divadelný súbor Gixer ocenený zvláštnou cenou. Divadlo mladých ocenila porota za moderné spracovanie a inscenovanie klasického divadelného diela. V režii Petra Kováča a Rolanda Krištofa na prehliadke maďarských divadelných scén na Slovensku predviedli modernizovanú verziu komédie Dr. Karolina Show. Prvé podujatie na novo zrekonštruovanej časti námestia sa konalo pri príležitosti slávnostného privítania príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky po návrate z misie ISAF v Afganistane. 135 vojakov privítali najvyšší predstavitelia ozbrojených síl, no najmä ich rodiny. Mária Kráľovičová, Zuzana Tlučková, Kristýna Svarinská, Braňo Deák a Jan Koleník sa na rožňovských divadelných doskách predstavili v komédii Kto zhasol svetlo. Úžasné herecké obsadenie bolo predzvesťou skvelého umeleckého zážitku. Ja sa nevolám podľa psov, ja sa volám podľa svätého Bernarda a podľa neho sa volajú tí psi. No ale pre mňa si aj tak môj habinko, urob hava. No. Traja z jedného mesta. Veľký záujem sprevádzal otvorenie výstavy v rámci projektu Rožňovské radiály v galérii výtvarného umenia Banického múzea. Výstava bola otvorená z diel troch mladých tvorcov, Vlasty Žákovej, Dávida Bafio a Erika Šileho. Séria výstav pozostávala zo šiestich častí. Predstavili sa tí, ktorí patria do popredia slovenského výtvarného umenia. Cyklus výstav Rožňovské radiály organizovalo občianske združenie Otvor dvor spolu s Banickým múzeom v Rožňave a Vysokou školou výtvarných umení v Bratislave. Gombasecký kultúrny festival. Už po 55. raz znela Gombasecká dolina maďarským folklórom, rokom, ľudovou hudbou a džavotom detí v rozprávkovom dvore. Hlavným organizátorom celodenného nedelnejšieho festivalu trvajúceho do večerných hodín bolo oblastné predstavenstvo Čomadoku v Rožňave. Podvečerný program začal vystúpením speváčky Bango Margit. V roku 2011 dostalo mesto Rožňava pokutu vo výške takmer 270 000 eur od Úradu pre verejné obstarávanie za nedodržanie termínov pri podpísaní zmluvy s firmou Jepestav na výstavbu bytových domov družba 5 až 7. Mesto v spore zastupoval Jan Černogurský a rozhodnutie Najvyššieho súdu bolo známe v júni tohto roka. Na júnovom zasadnutí mestského zastupiteľstva o tom informovala prednostka mestského úradu Erika Mihaliková. Najvyšší súd zrušil nielen zamietavú žalobu krajského súdu, ale zrušil aj rozhodnutie právneho orgánu, teda Úradu pre verejné obstarávanie, z dôvodu nezákonnosti rozhodnutia. To znamená, bola zrušená nezákonne uložená pokuta. Rokové šialenstvo a dupot slonov. Na Rožňovskom futbalovom štadióne vystúpila legendárna maďarská roková skupina Kartágo. Počas večerného vystúpenia sa futbalové ihrisko naplnilo niekoľkými tisíckami divákov. Koncert si užívali tak mladí, ako aj starší nadšenci a odzneli na ňom staré aj nové hity. Fanúšikovia roku mali nezabudnutelný zážitok. V septembri bolo odovzdané zrekonštruované námestie Baníkov. Jeho rekonštrukcia začala 8. marca minulého roka, ukončená bola v auguste tohto roka. Zrekonštruovaná bola západná časť námestia, časť východnej strany, osadená bola zeleň, vyčistil sa aj malý park pri strážnej veži. V severnej časti námestia je umiestnené pódium. Obnova námestia stála takmer 1 milión eur a bola spolufinancovaná z prostriedkov Európskej únie. Mesto Rožňava oslavilo v tomto roku 722. výročie prvej písomnej zmienky. Po druhýkrát boli oslavy narodenín Rožňavy spojené s tradičným jarmokom, ktorý sa konal už po 30. krát a po dvoch rokoch sa celé dianie presunulo do centra mesta na zrekonštruované námestie. Program pozostával predovšetkým z domácich účinkujúcich. Vyvrcholil slávnostným udeľovaním najvyšších mestských vyznamenaní. Cenu mesta v tomto roku prevzali Viktor Baláš, riaditeľ obchodnej akadémie a rád Salesianov Dona Boska, ktorí toto mesto opustili. Cenu primátora mesta prevzali Zlatica Halková, Erži Bet Füzek, Karol Králík, Ivan Nemčok a Rožňavský badmintonový klub. Tohtoročné oslavy sa niesli aj v duchu metercie známeho obrazu v Rožňovskej katedrále, ktorý si v tomto roku pripomína 500. výročie. Neskoro gotický tabuľový obraz Anny Samotretej je výnimočný zachytením banskej činnosti. 4 dni, 15 predstavení, desiatky účinkujúcich zo 6 krajín sveta a stovky divákov. To je bilancia 4. ročníka Medzinárodného festivalu alternatívnych divadiel Tempus Art, ktorý sa konal v Rožňave.
Jeho organizátorom je Mestské divadlo Actores, ktoré funguje v našom meste už 19 rokov. Od posledného ročníka Medzinárodného festivalu alternatívnych divadiel uplynulo 6 rokov. Obrovský hlad divákov bolo vidieť už na otváracom ceremoniáli. Produkcie zo Slovenska, či ich Maďarska, Poľska, Ruska či Izraela priniesli hľadanie a nenachádzanie zmyslu existencie, silné city a hlboké emócie, ťažké témy a absurdný humor, ale aj slzy a smiech. Jednotlivé predstavenia boli umiestnené nielen do klasických divadelných sál, ale čo najbližšie k divákovi na ulicu. 12. ročník festivalu starej hudby Ars Antica Europa in Via Gotica uzatváral koncert českej komornej hudby Fiorello. Štvrdňová séria podujatí barokovej hudby spájajúca tri regióny končila v Betliarskom kaštieli. Na záverečný koncert prišlo toľko divákov, že sa ledva zmestili. Program festivalu bol v tomto roku súčasťou podujatí Košice, Európske hlavné mesto kultúry. Séria koncertov, ktoré organizovalo Gemerské osvetové stredisko, upriamilo zároveň pozornosť na kultúrno-historické a prírodné bohatstvo Gemera a žub Abovsko-Turnianskej a Spišskej. Detské dopravné ihrisko je po takmer 20 rokoch zrevitalizované. Žiaci materských a základných škôl tak budú môcť svoje poznatky z dopravnej výchovy aplikovať aj v praxi. Mesto sa to podarilo vďaka finančnej pomoci nadácie SPP vo výške 12 000 eur. Pri príležitosti 20. výročia ozbrojených síl Slovenskej republiky sa aj v Rožňave konala vojenská prehliadka. Vojaci rožňovských kasární uzatvorili námestie, kde sa konal slavnostný nástup, ale aj ukážky techniky. Gemerská knižnica Pavla Dobšinského v Rožňave oslavila v tomto roku 10. výročie pôsobenia pod jednou strechou na Lipovej ulici. Od začiatku roka pripravovala nielen pre svojich čitateľov zaujímavé podujatia, tak ako rôzne výstavy či prednášky, no najmä stretnutia so zaujímavými ľuďmi prilákali do knižnice množstvo návštevníkov. Predstavili sa tu aj Michal Hvorecký, Rudolf Schuster, Andy Hric či Jozef Banáš. Mesto Rožňava dlhodobo ponúkalo na predaj prebytočný majetok mesta. Na jeseň sa našli kupcovia na budovu turistickej ubytovne za 600 000 eur a útulok pre sociálne slabších na Zlatej ulici za 75 100 eur. V sobotu 9. novembra sme pristúpili k volebným urnám. Konali sa voľby do samosprávnych krajov. Voliť sme mohli predsedu Košického samosprávneho kraja a 5 poslancov krajského parlamentu za okres Rožňava. Na post župana kandidovalo 10 kandidátov. V prvom kole najviac hlasov získal Zdenko Trebula, ktorý sa v druhom kole stretol s Rudolfom Bauerom. V druhom kole tesne zvíťazil už po tretíkrát Zdenko Trebula. Na post župana kandidoval aj Rožňavčan Ivan Kun, ktorý skončil posledný. V krajskom parlamente zastupuje okres Rožňava 5 poslancov. O tento post malo záujem 35 kandidátov. Župnými poslancami sú Jan Babič, Pavol Burdiga, Juraj Nať, Štefan Bašták a Karol Horník. V kongresovej sále radnice sa stretli bezpríspevkoví darcovia krvi, ktorí dostali ocenenia za viacnásobné darovanie tej najdôležitejšej tekutiny, ktorá sa nedá vyrobiť, krvi. Bronzovú, striebornú, zlatú a diamantovú plaketu Jana Janského si prevzalo takmer 80 darcov z celého okresu. Traja získali najvyššie ocenenie kňazovického medailu za viac ako 100-násobné darovanie. Dvoch z nich, Rožňovčanov Mikuláša Tota a Štefana Pípoja, ocenil Pavol Burdiga cenou primátora mesta. Miezga, Latina, Kobielský, Kemka a Jakab sa na divadelných doskách obchodno-kultúrneho centra predstavili v komédii, ktorú hrajú už 15 rokov. Na koho to slovo padne, videlo vypredané publikum, ktoré sa zabávalo od začiatku do konca. Naša milá, pána Cukyho, ona to uvedila. Vypredané hľadisko obchodno-kultúrneho centra bolo zvedavé aj na momentálne asi najobľúbenejšiu herečku a speváčku Nelu Pociskovú. Tá sa v Rožňave predstavila v rámci svojho Nela Live Tour, ktorým prezentuje svoj debutový album War. 2 hodiny fantastickej show roztancovali aj Rožňavčanov. Ku kultúrnemu životu v meste prispieva aj Gemerské osvetové stredisko v Rožňave. Počas roka pripravilo množstvo podujatí, ako napríklad Cineamu, letné kino na Hvezdárni či na konci roka rok na Gemeri. Už 19. ročník slávnosti zvykov a obyčají Gemera a Malohontu sa opäť predstavil aj v Rožňave. Trojhodinový program v obchodno-kultúrnom centre si tiež pozrelo vypredané publikum. Na záver sa krstilo CDčko Tichý vetrik po doline veje.
Tradície a kultúra. Gemerské dni kultúry vítali záujemcov aj v tomto roku pestrým programom. Na úvod už tradičného podujatia sa konala vernisáž putovnej výstavy šlachtických erbov pridelených sedmohradským kniežaťom. Základným pilierom Gemerských dní kultúry je medzinárodné stretnutie spevackých zborov. V tomto roku sa v Radnici konal už jeho 13. ročník. Tento rok prijalo pozvanie 5 spevackých zborov z Maďarska a z blízkeho okolia Rožňavy. Šiestého decembra Mikuláš symbolicky zapálil nové vianočné osvetlenie mesta. Na Barboru sa poslednýkrát stretli poslanci mestského zastupiteľstva v tomto roku. Okrem iného schválili aj zvýšenie poplatkov za miestne dane a komunálny a stavebný odpad o 3,6%. Posledná novembrová sobota patrila mestskému divadlu Actress a premiére ich najnovšej hry, komédie v maskách Sally a Max alebo Persona non grata. Sally a Max sú ľahkým postmoderne cirkusovým predstavením, ktoré má ambíciu zabávať rovnako, ako to robili legendy nemého platna na začiatku minulého storočia. Rovnako ako vtedy, aj teraz je však neprehliadnuteľné. Domov sociálnych služieb Amália v Rožňave vznikol v zelenom domčeku pred 20 rokmi ako ústav sociálnej starostlivosti pre deti a mládež s duševnými poruchami a telesným postihnutím. Momentálne má 24 klientov predovšetkým s mentálnym postihnutím, ktorí využívajú sociálne služby v dennej alebo týždennej forme. Minulý rok kvôli úsporným opatreniam prešiel organizačne pod správu domova sociálnych služieb Jasanima. Už 18 rokov pred Vianocami organizuje Amália benefičný koncert Charitánia. Ani tento rok to nebolo inak a známe osobnosti slovenského showbiznisu potešili klientov sociálnych zariadení z celého regiónu. Dávať je dobré. V Rožňave sa skončila séria podujatí počas adventu slavnostným odovzdaním štipendií na podporu výchovy a vzdelávania základných škôl s vyučovacím jazykom maďarským. Na slavnosti sa zúčastnil predseda Rakocieho združenia v Budapešti Jožef Halt. V kultúrnom programe s Betlehemom vystúpilo divadlo Rozprávok z Rožňavy. Banické múzeum v Rožňave pripravovalo počas celého roka množstvo podujatí. Patrili medzi ne výstavy množstva autorov rôzneho umenia, nedeľné tvorivé zábavky pre deti a rodičov, výtvarné stredy pre deti počas prázdnin a na konci roka nechybal vianočný festival s predajnou výstavou. Koniec roka patril aj vianočnému trhu. Trval 3 dni, zúčastnilo sa ho 180 predávajúcich, ktorí ponúkali široký sortiment. Nechýbal ani živý Betlehem a poprvýkrát sa konala súťaž o najlepšiu klobásu. Súčasťou trhu bol aj benefičný koncert, ktorý sa tento rok konal v evanjelickom kostole. Stolní tenisti geologu Rožňava sa v roku 2013 predstavili v najvyššej slovenskej stolnotenisovej súťaži. V sezóne 2012-2013 skončili na 10. mieste. Na jeseň nastali zmeny v kádri, Suča nahradil Martin Gumaň. Po základnej časti aktuálnej sezóny sú na 8. mieste a v ďalšej časti zabojujú o udržanie sa v extralige. Už dlhodobo medzi najlepších športovcov Rožňavy patria členovia taekwondo Hakimi tímu. Aj rok 2013 bol pre nich úspešný. Adrian Andial a Roberta Lebovská absolvovali dvojtýždenný študijný pobyt v Koreji, zúčastnili sa medzinárodného turnaja v Španielsku, Adrian má za sebou premiérový štart na majstrovstvách Európy v Moldavsku. Okrem toho sa im darilo na domácej pôde, kde získali tituly majstrov Slovenska, Roberta získala titul najúspešnejšia juniorka v Pomse. Na majstrovstvách Slovenska sa darilo aj malým taekwondistom, tituly si vybojovali Tomáš Michal, Jozef Pitko a Viktória Sekieva. Basketbalisti Rožňavy sa v minulej sezóne predstavili v prvej lige. Napriek tomu, že výsledkami ju udržali kvôli nedostatku finančných prostriedkov, sa počas letnej prestávky prihlásili o súťaž nižšie. V druhej lige sa im darí striedavo, momentálne sú na 7. mieste, keď 6 zápasov vyhrali, 5 prehrali. Rožňavské basketbalistky v aktuálnej sezóne účinkujú v prvej lige. Družstvo je zmiešané z domácich Odchovankyň, posilnené o 4 hráčky Košíc. Po 12 stretnutiach, v ktorých 5-krát zvíťazili a 7-krát prehrali, sú na 5. mieste. Rožňavskí futbalisti aj v tomto roku pôsobili v 5. futbalovej lige. V sezóne 2012-2013 skončili na 10. mieste, keď 12-krát zvíťazili, 2-krát remizovali a 16-krát prehrali.
Po jesenej časti aktuálnej sezóny zimujú zverenci Brania Kuzmu na 10. mieste. 6-krát vyhrali a prehrali, 5-krát remizovali. Základy organizovanej telovýchovy a športu v Rožňave spadajú do začiatku minulého storočia. Samotný vznik Rožňovského futbalového klubu sa datuje od roku 1918, no podľa dostupných informácií sa futbal v Rožňave hral už od roku 1910. 95 rokov futbalu v Rožňave je výsledkom mnohých, ktorí sa na ňom podielali v minulosti aj v súčasnosti. V rámci Dní mesta a Rožňovského jarmoku sa pri tejto príležitosti konalo aj exibičné futbalové stretnutie bývalých hráčov Rožňavy a Košíc. Známy rožňovský automobilový pretekár Julo Konček aj tento rok súťažil na okruhoch. V záverečnom hodnotení majstrovstiev Slovenska obsadil konečné druhé miesto so stratou 4 bodov na majstra, keď vynechal 3 podujatia na Red Bull Ringu v Poznani a v Moste, kde neštartoval. V hodnotení SE2 4 Cupu obsadil 5. miesto a v rámci hodnotenia FIA zóny Strednej Európy skončil na 7. mieste. Dobrý pocit si nekúpiš, ale môžeš ho darovať. Pod týmto motom sa konal už tretí ročník minimaratónu. V kongresovej sale Radnice sa stretli cvičenia aktiví, ktorí si počas 5 hodín mohli zacvičiť zumbu, double dance, disco fever, easy moves a aerodance. Precvičovali lektori z Rožňavy a blízkeho okolia. Podujatie sa zúčastnilo 55 tanečníkov a výťažok vo výške 430 eur poputuje na nákup športovej obuvy pre deti zo satelitu detského domova v Rožňave. Organizátorkami boli opäť dievčatá z aerobikového T-teamu.